nemecká ponorka má čo? Torpedo na 14 km s vyšším damageom, ale nabíjajú sa pomalšie. Aha. Ale idú ďalej. Američan to má na 12, Nemec to má na 14, Nemec má silnejšie torpeda, po novom. Ale torpeda sa nabíjajú pomalšie. Máme kapacitu ponoru a máme hydro. 6,5 km. To nám ukazovala ponorka, že na ňu svietime. Skúsime Nemca. Ja som tam mal Lutensa, pre istotu. No, OK. No a teraz to robíme trošku inak, ne? Čo tam máme, počkaj. Dáme to takto. Trvanie na jednom označení. Toto je ako náhle spustíš hydro, tak ti to dlhšie trvá na tom človekovi, keď máš hydro a vtedy ho zameráš. Double ping. Účinku dvakrát. Tak keď zrušíme toto. Keď ho netrafíme dvakrát, dáme toto, aby sme to tam mali. A dáme... Keď budeme mať menej kapacity ponoru, aby sme rýchlejšie vedeli ujsť, alebo aby sa nám to menej spotrebovávalo. Menšia kapacita ponoru, aby sme ušli. Není tu nič na zvýšenie už damage od torped, že? To boli jediné dva skilly. Otočenie kormidla, ne? Bla bla bla, to je prioriťák. Toto je... Doba nabíjenia sonaru, to je nič. On to je sonar impuls, nie, dáme toto. Tak, toto dáme tak, že keď budeme mať málo práve akože kapacity, tak aby sme vedeli rýchlejšie zdrhnúť. Tak skúsime Nemca. Američan teda na YouTube nepôjde, to je bohužiaľ. Američan bol slabý. Ale nemecký U-bot by to mal akože... Ten by to tam mal rozsekať. Samozrejme štandardne, pokiaľ zle zahrám, je to vaša vina, takže, jak vždy. Na tomto, mne sa strašne páči, že na tomto, že tete sme dohodnutí. Keď zahrám dobre, je to vaša vina, keď zahrám zle, je to vaša vina. No a je to tu, kamo. Dve ponorky na tým a k tomu tri dedečka. Esky. To je hodne milé. A to povedali, že keď budem, to budem musieť čakať veľmi dlho, hej? To je ten soft limit nastavený. Že ma to zobralo do hry okamžite. OK. Tak, to je, keby si mal v podstate 5 dedeček na každej strane. To si myslím, že to sa oplatí. Ešte, že je to toľko bitevík. Krížniky skoro žiadne, pre istotu. No tu sa bude torpiť zrovna na tejto mape a na tej vonkajšej strane pekne. Myslím, že teraz oceníme práve to, že vodná hladina je prerobená, alebo teda krajšie vykreslovaná. Vzhľadom na tú ponorku si ju užijeme. Tu subs now, už to ľudia píšu. Kámo, a to si zober, že to som fakt nečakal. Toto by sa malo reálne udiať až vo chvíli, keď v podstate ja by som bol vo fronte, tuším dlhšie. Ako, koľko tam bolo? 4 minúty? 5 minút? Dva krížniky, chudáci, to sú normálne chudáci, ty vole. Do toho 5 bitevek, 3 dedečka, no teraz zober, keby došlo ďalšie dedečko a bolo by tam lietadlová loď, ja si myslím, že to by sa ľudia hodne potešili. No jo. Dosah odhalenia máme 5,6, to znamená nemecká ponorka má ešte lepší spot, ty vole. No. Tak uvidíme. Moja druhá ponorka ide na osmičkové láne aktuálne. My pôjdeme smerom von. Torpeda už mám nabité všetky, hej. To fakt. Dobre, tak poď. Grožik mi ich prejde. Je torpeda, tak keby si púšťal proste torpeda z normálne Haalanda alebo niečoho. Kámo, to keď sa ti nabíja, pozri sa. Americká ponorka nabíja postupne sekvenčne torpeda, to znamená každý ti nabíja postupne. A nemecká to nabíja všetko naraz. OK.
No hezky, no. Sedem a pol minúty kapacity ponoru. Stalin Thunderer, GKčko. To je z Halanda? To je rýchle? Alebo to sa mi len zdá. Majú Halanda? Majú dvoch Halandov, tak ten Haland, dobre. No ja teraz teoreticky môžem svietiť normálne kámo Halanda. Ako on mi asi uteče pri mojej rýchlosti, ale... Je kámo, to moje torpeda normálne ukazuje na minimape. Toto čo vidíš na minimape, to sú normálne moje torpeda. Lol, toto tu teraz nebolo. Normálne ukazuje moje torpeda na minimape, wow. Wow. Sonarový ping je na 14 km, je, dobre. To znamená... Mal by som v podstate vedieť, mám nabité torpedomety, mal by som v podstate vedieť ísť do periskopovej hĺbky, zapnúť hydro, napáliť Yamato a malo by mu to tam ostať akože dlhšie. To znamená operačná hĺbka. Tak by som ešte ostal akože s onými. To až 24, to je úplne, to je pod vodu, ne, to nechcem. Ne, odstaneme takto. Zapneme teda hydro. Mám taký blbý dojem, že... To... No netrafím do Liping, ne? Do tej istej časti lode ani omylom. Je tam? No je tam double ping. Tak ukážte torpeda, čo dokážete spraviť. Pri double pingu. Nič. Vidíš, prestali sa navádzať, kámo. Proste má double ping a torpeda okamžite ako na zamerané na bitevku sa prestali navádzať. Ja som práve odhalil nemeckú ponorku napravo od seba. Že sme sa nejako nedohodli. Yamato si opravil odo mňa kamo ping. Tak to si robíš prdol, ne? Tým erkom. Impuls. Nikto ma nevidí. Aktuálny spot 2,2 km. Koľko mám 2, ale niečo. Ja ma to je zamerané. Torpeda idú. Blbe na tom je to, že nevieš zamerať dva cieľo. Prisa, ja ma to sa vytáča, preč? Minul sa mi čas ponoru, ale tým, že som v tejto hĺbke... Au, mama! No, tak nič. Tak to kurva bolelo. Tak to bolo... OK. Enemy battleship destroyed. OK. Zistíme, ako ďaleko odo mňa tá druhá ponorka. Vieme? Nevieme. Haland je vedľa mňa. Haland ma nevidí, dívej sa! Kámo, 2 km Haland ma nevidí. Teraz ma Haland uvidel, ale... To je asi jedno. A
Alander priamo nado mnou, pozri sa, deje. Nemám zadné torpedomety na onom. Nemec nemá zadné torpedomety, OK? Ale som v 80-ke a moje torpeda smerujú na GK-čko, ktoré sa tomu ale zjavne vyhne. Mhm. Či? Neviem sa prepnúť do torped. Halanda zabili nado mnou, lol, dobre. Môžeme ísť hore, pekne. Hala nado mnou zomrel, kámo. 2,2 km a som schopný svietiť dedečka. Toto bude asi najväčšia výhoda, asi fakt najväčšia možná výhoda všetkého. Impuls neutralizovaný. Zasa? Kam on má aktívne R-ko? No to má poser. No vidíš. Mám taký pocit, že niekto dostane bukake. Ježiši Kriste, čo som mu spravil? Mama! A ten double ping bolel, ten veľmi bolel. Ten bol pekný. Bože, to je nechuťárna. Fúj! Report. Hej, kokos. Chuďak mala zo závom. No to čo bolo? Čo to bolo toto? Jaj! Slepa. Kristoveran. Ale berú nám base. Enemácka ponorka nám došla proste zobrať. Something in our base. Tak hádaj, čo tam je. Balao tam je, no. Ale akože s najväčšou pravdepodobnosťou to prehráme, no lebo tak nám to kepnú.
Ja takto zabijem teraz, ale... No je tam double ping, je po ňom. Aj keď mňa teda vyfarmia hen tí chlapci, ale... Tak ne. Enemy battleship found. No, capnú nám to, je škoda. Kámo, to je škoda. OK. Ja si myslím. Je, sú to base XP na získavania... Sú to base XP na získavania akože... ponoriek, ale však tie ponorky mám prístupné, tak kde je problém? Po prehre, Jak sa dá hrať proti ponorkám? Nehrať hru? Kámo, to zao. To boli len 4 torpeda a dostal 4 citadely. Lebo tam mal double ping. Si myslím, no. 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 Jako... Ono... Ja, vy ich nemáte. Ne, vážne? Ne. Vy nemáte ponorky na účtoch? Vy to musíte nahrať najprv bez XP? Bože, to mi je ľúto. Nemáte? Tak to buďte radi. Zbytočne by vás to ťahalo hrať tie ponorky na randome. No, kámo, a to počkaj, to ešte teraz došli ponorky. O 2 patche vlastne dojde Arms Race do randomu a potom o ďalší patch dojdu Super Battleshipy a Super Ship celkovo. To ten random už nebude, čo býval, no. To ti garantujem. Ja si myslím, že toto je pekná halus. Jako, videl si, pokiaľ to Yamato sa vytáčalo, to znamená, máš tam ping, ale to Yamato sa otočí, tak tie torpeda 2 km v podstate pred oným, pred cieľom, v podstate miznú, hej. Oni sa prestanú navádzať a idú preč. Ale ako náhle niekto proste drží smer, prípadne tie torpeda sa dokážu otočiť, tak toto bola tá najväčšia prdol, že či krížnik, ktorý smeruje na teba, to je to, čo som hovoril v tom videu na YouTube, že keď budú na teba smerovať ako keby tie krížniky a v podstate DDčka, tak keďže tam je aktivácia na 700 metroch, že pri 700 metroch sa vypína navádzanie, či je to dostatočne dlhá doba na to, aby ten križník k tomu ušiel. Pri bitevke tie 2,1 km je dosť dlhá doba, ale... Pokiaľ samozrejme sa má kam vytáčať, to ja ma to odchádzalo preč, no dostal do prdele pekných pár tisíc. Ale kámo, to je ako fú. No. V podstate si pomáhaš tým, že nemôžeš strieľať delami, tak si pomáhaš tým, že mierne vieš natočiť torpeda, aby sledovali cieľ. Pokiaľ ten cieľ ostane na svojom onom, tak... Myslíš, že sa prvej sádky vyhlo Yamato umylom? Je to možno. No ty vole. A Ufune, ale Ufune...